Príbeh žiarovky. Aha, čo mám? Legom. Poďme si čítať. Aha, čo máme tu? Poďme si čítať. Čo budeme mať na obed? Dobré ráno. Aha, čo som postavil? To je krásne. To je moja hračka. Ja si idem kresliť. Dobre. Aha, ja som niečo doniesol. Jej, aký je dneska pekný deň a ako sa pekne hrajú. Peťko, aký krásny obrázok nakreslil. Jaj, mne je teplo, všetci odchádzajú a nezhasli ma pomoc. Jaj, mne je zle, pomoc, hasnite ma niekto. Zas ma nezhasli, asi umieram. Teraz nemáme svetlo, tie deti sa to nikdy nenaučia. Dobré ráno, pani učiteľka. Prečo je tu taká tma? Čo myslíte, deti? Asi sme večer na niečo zabudli. Zabudli ste vypnúť svetlo. Joj, to je zlé. Teraz tu bude stále tma. Áno, máte pravdu, toto bola už posledná žiarovka.